Vítajte pri prvom videu na kanále Superúčtovník. Dnes si prejdeme zmeny, ktoré nás čakajú v roku 2025. Poďme na to! Toto nie je daňové, právne ani finančné poradenstvo. Všetko prosím konzultujte so špecialistom v danej oblasti. Vo videu zdieľam výlučne svoje osobné skúsenosti. Zmeny v daniach z príjmu. Pre živnostníkov je sadzba dane 15% pri príjmoch do 100 000 eur. Pri príjmoch nad 100 000 eur je sadzba dane 19 a 25%. Sadzba dane je buď 15 alebo 19 a 25, nie je kombinácia. Pre firmy je sadzba dane 10% do obratu 100 000 eur, tu nastáva zníženie z pôvodných 15%. Obrat nad 100 000 do 5 miliónov je sadzba dane 21%, tu nenastala žiadna zmena. Pri obrate nad 5 miliónov je sadzba dane 24%. Dividendy sa tiež dočkali zmeny z pôvodných 10% späť na 7%, tak ako sme tu mali v roku 2023. Zmeny v DPH. Zvýšenie základnej sadzby DPH na 23%. Ďalšie sadzby sú 19 a 5%. Mení sa postup pri povinnej registrácii, a to kompletne. Sleduje sa obrat za kalendárny rok, nie za 12 mesiacov po sebe idúcich. Po prekročení obratu 50 000 eur je potrebné do 5 pracovných dní podať žiadosť o registráciu v DPH. Účtovník nebude schopný sledovať prekročenie obratu. Následne daňový úrad rozhodne o registrácii, ktorá bude platná až od nasledujúceho roka od 1.1. Ak prekročíte obrat 62 500, oznamuje sa táto skutočnosť na daňový úrad a daňový úrad rozhodne, odkedy ste platiteľ DPH. Pozor na bločky! Odpočet zo zjednodušených dokladov bločkov je možný iba do hodnoty 400 eur z DPH. Nezáleží na tom, či zaplatíte v hotovosti alebo kartou. Pri vyšších sumách je potrebná faktúra, napríklad pri kúpe mobilu nad 400 eur. Transakčná daň. Jedná sa o novú daň z transakcií, ktorá bude platiť až od 1. apríla 2025. Týka sa iba podnikateľov pri platbách cez firemný bankový účet. Predmetom dane sú iba výdavky, napríklad pri platbe faktúry dodávateľovi zaplatíte poplatok 0,4% z transakcie, maximálne 40 eur. 0,8% pri výbere z bankomatu, bohužiaľ bez limitu, ktorý sa kľudne môže stať, že zaplatíte daň z transakcie aj 80 eur. Výnimka, kedy sa daň neplatí: pri platobných bránach, pri platbách kartou, pri prevode na účty rovnakého majiteľa v tej istej banke. Ďalší poplatok je za vedenie platobnej karty, a to 2 eurá ročne. Pre živnostníkov je povinnosť založenie podnikateľského alebo živnostenského účtu. Keby ste si mysleli, že túto daň obídete, sklamem vás. Ak si založíte účet napríklad v Českej republike, musíte ako daňovník odviesť transakčnú daň vy sami. To platí aj v prípade, ak využívate Revolut alebo Wise. Ak máte slovenskú banku, spraví to za vás automaticky banka. Zmeny v odvodoch. Pri živnostníkoch sa menia odvody, a to následovne. Minimálne sociálne odvody sú 237 eur a 2 centy, náraz o 20 eur a 89 centov. Minimálne zdravotné odvody sú 107 eur a 25 centov, náraz o 9 eur a 45 centov. Pri zdravotnom postihnutí odvody sú 53 eur a 62 centov, nárast o 4 eur a 72 centov. Celkové minimálne odvody sú 344 eur a 27 centov, čo predstavuje zvýšenie o 30 eur a 34 centov. Zmeny v cestovných náhradách. Po novom je možné na pracovnej ceste použiť aj traktor, ak to zamestnávateľ schváli. Ďalej sa opravuje uplatňovanie tankovania do elektrických vozidiel a ďalšie zmeny, napríklad použitie o 10% vyššej spotreby, ako máte uvedenú v techničáku. Ak máte otázky, alebo by ste uvítali ďalšie podobné videá, napíšte nám do komentárov. Ďalej sa opravuje nárok na daňový bonus na deti, je možné uplatniť iba do 18. veku dieťaťa. Toto je za mňa všetko. Napíš do komentárov, ak by ste chceli viac takýchto videí. Nezabudni na like a odber, aby ste nepremeškali ďalšie časti. Nové videá vychádzajú každú stredu o 11:30. Behám, čaute, vítajte u nového videa. Nové vychádzajú za každú stredu o 11:30. Alebo by ste uvítali ďalšie podobné videá, napíšte nám do komentárov. Ďalej sa opravuje. Ďalej sa... Toto je za mňa všetko.